Pozrieme to. Ja som v živote s tým značkami nerobila, ja som len toto stihla, ale to má nejaký roh. No a to do školy už ona bola kedy stále. A to každému klientovi? Úplne? Áno. Áno. No, to taká novinka, to ešte nebolo, nikde to nemá. No, že to je nemá jablč. Viete, kde stále, No, však to ukážka na škole, ona bude tu, keď jej zavoláš, alebo čo raz vytýšne ešte na jazykov, lebo Vierka Vašová ju poprosila, aby chodila pomáhať, ale neprišla mi na stretnú. Nie, ona to veľmi zlo prežila, ona sa s ním trápi. Gramatika. Kristina Majová, že kráľia sa chlubica, tak Nebude na to rozprávať. to je Kristinky mama, hej? Generácie svojho pokolenia ti ďakujem, že si volila, ako si volila. Ona za toto nechcú pokredať. Že ak je tu hoci kto bude dlhodobo, len viem, že je to naše. Hovorila mi ako nie Kristinka. Ja nedovolím, aby ju zneužili a potom vieš. Vidíš, a tu sú protidukové okná, časy si všimla, to špeciálne okná. Tuto si počuješ?